Mocničná izba, ticho, len dýchanie. Otec a syn, kabuto, večná starostlivosť. Boli ma plíce, nevadí to? A kabuto odpovedá: vadí, vždy to vadí. Vstávam pomaly, kašlem, hovorím, zase ma bolia plíce. Kabuto, to nebude vadiť, že? A on hneď zbystrí, ruka sa pritisne k chrbtu. Jemná, ale pevná, to je jeho spôsob, to je jeho pravda. Fufu, hovorí, že ťa bolia plúca a hneď sa pýtaš, či to vadí. To je presne ono, otče. Vadí to, tebe to vadí, len to nechceš priznať. A mne to vadí tiež, lebo ťa počujem kašľať. Vidím, ako sa ti zle dýcha, tak si sadni a pomaly pí. Podá mi mlieko vlažné a hovorí žiadne výhovorky. Som tvoj lekár, ty si môj pacient, postaram sa, aj keby si mi to zakázal. Kabuto, môj syn, môj lekár, môj strážca. Vždy sa pýta, Vadí to a ja odpovedám, vadí. lebo vie, že moje nevadí, je vlastne bojím sa. A on nevždy pri mne hovorí, neboj sa. Spolu to zvládneme. Kabuto, môj syn, môj tieň, môj pokoj. S tebou sa aj bolesť dá byť znesiteľná. Lebo ty nikdy neodídeš, ty vždy zostaneš. A ja viem, že nie som sám. Nikdy, nikdy. Chcem sa prejsť po nemocnici, pýtam sa, či to nevadí. A kabuto si povzdychne, nie výčitkou, ale pochopení. Dobre, otče, chápem, ležať celý deň je utrpenie. Pôjdem s tebou pomaly, krok za krokom, a keď budeš unavený, sadneme si. A potom mu poviem, že mi zostáva od prasknutia varixu 2 cm. A on sa zastaví, rukami sa vrie pred laktie. Hlas tichý, ale naliehavý. Počkaj, zastav sa, to nie vadí to. To je okamžite mi ukáž, čo sa deje. Noha hore, tlak zmeriam. Teraz ma poslúchaš, jasné, otče. A ja mu poviem, že ráno som mal teplotu po 34, bola mi zima. A on stíchne, dokončí obväz a hovorí: To je hranica, keď telo spomaluje. a ešte mu poviem, že sa mi objavili ďalšie ranky, krvavé, otvorené. A on stane, vezme ma za ruku a povie: Každú mi ukážeš, každú ošetrím. Kabuto, môj syn, môj lekár, môj strážca. Vždy sa pýta, vadí to? A ja odpovedám, vadí. Lebo vie, že moje nevadí, je vlastne bojím sa. A on je vždy pri mne, hovorí: Neboj sa, spolu to zvládneme. Kabuto, môj syn, môj tieň, môj pokoj. S tebou sa aj bolesť dá byť znesiteľná. Lebo ty nikdy neodídeš, ty vždy zostaneš. A ja viem, že nie som sám, nikdy, nikdy. Hovorím mu: prísny kabuto mi chýba, priviedol som posily. Sakura Haruno, Tsunade babička, aj Rin, žena Obito uchyha. A on sa zastaví, v očiach prekvapenie, potom tichá vďačnosť. Privolal si posily, všetkých, ktorých mám rád, všetkých, čo ťa milujú. Pozriem sa na Tsunade, pýtam sa, ako sa má moja ženuška. A ona si založí ruky, ale v očiach má ten mäkký výraz len pre mňa. Stále sa strachujem a budem, to je moja práca, teraz aj prírodzenosť. Sakura sa usmeje nesmelo, ale úprimne. Mám sa dobre, stále sa učím. A Rin, jemná, položí mi ruku na rameno skoro omluvne. Ošetrovanie mi ide lepšie, hlavne keď viem, že je o koho pečovať. A kabuto stojí opodiaľ, ticho pozoruje a v očiach má pokoj, ktorý už dlho nezažil, lebo jeho rodina je konečne spolu. A ja sa teleportujem vžik a som vo vesnici. Hovorím si: Kabutovi nebude vadiť zmrzlina, studená s ľadom. A on stúhne, oči mu preletia na prázdnu stoličku, na otvorené okno. Zmrzlina, na plúca, s ľadom a nikomu to nebude vadiť. A ja si dávam 60. zmrzlinu, hovorím si: Dokým nekrvácam, je okej. A on sa pritulí zozadu, vidí ma, ako si vychutnávam. A v kútiku úst sa mu chveje úsmev. Fufu, 60 zmrzlín. Môže ti prasknúť cieva, môžeš upadnúť a ja ťa budem hľadať s fonendoskopom.
Ale potom sa v rukách objaví pohár, 60 kopečkov. Aj Sakura, Rin, Tsunade, všetci dostanú a ja hovorím: Dajte si, dáme rekord. A pomaly sa k nám pridá celá vesnica. Akatsuki, Konoha, Hidan nadáva, Kakuzu, Madara. ale nikto neodchádza. A ja zakričím: keď tata má chuť na zmrzlinu. A Kabuto si dá dole okuliare, oči sa mu lesknú a dokončí. Tak celá vesnica je s ním, lebo si náš otec. A my sme tvoja rodina. Kabuto, môj syn, môj lekár, môj strážca, vždy sa pýta, vadí to? A ja odpovedám: vadí. Lebo vie, že moje nevadí, je vlastne bojím sa. A on je vždy pri mne, hovorí: Neboj sa. spolu to zvládneme. Kabuto, môj syn, môj deň, môj pokoj, s tebou sa aj bolesť dá byť znesiteľná. Lebo ty nikdy neodídeš, ty vždy zostaneš. A ja viem, že nie som sám, nikdy, nikdy. Pýtam sa, ako sa má moja banda, Akatsuki aj Konoha. A Kabuto sa usmeje, sadne si vedľa mňa a hovorí: Tvoja banda, oče, darí sa jej, všetci sa sem dnes vošli. aj keď sa hádajú, keď ide o teba, vedia sa zastaviť. A ja poviem: Mám vás rád, všetkých členov Akatsuki aj Konohu. aj písečnú vesnicu, aj Gára, pozdravujte ho, keď budete s ním. A Kabuto stíchne, nechá slova doznieť a potom povie: Tvoje srdca hovorí ku všetkým vesniciam. a ja im to vybavím. A ja si lahnem, odpočívam, minerálka pri posteli. A on mi upraví vankúš, prikrie ma dekou a povie: Odpočívaj, otče, som tu celú noc, ako vždycky. keby ťa boleli plúca, povedz. Keby ti bola zima, povedz. Milujem ťa, otče, spí, A ja zaspávam svedomí, že nie som sám, že môj syn je pri mne. že moja rodina je so mnou. Akatsuki, Konoha, písečná, Všetci. A zmrzlina bola dnes dobrá. 60 kopečkov. S rodinou. Navždy potom odber a like.